Čaute, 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 pekný deň, želám všetkým krásnu nedelu a podobne. Dlho nebol nejaký ten komentovaný replay, ne že by od vás chodilo malo replayov, musím pochváliť, že teda replayov denne dojde tak 2-3 kúsky. Lieč tie replaye nie sú úplne, že najideálnejšie na zverejnenie, povedzme. Ako? Mám vždy ráno kúkavé čo pozerať, za to vám teda veľmi pekne ďakujem, pretože fakt posielate hodne, hodne veľa replayov, takže len v tom prosím pokračujte, aby vždy bolo z čoho vyberať. My si ukážeme od Uja Huntera rovno dva, pretože prvý dal zbúrženie, on si teda taký double email poslal. Všetko mi našupoval do jedného e-mailu. Takže som musel rozlišovať, ktorý screenshot patrí k ktorej lodičke, pretože poslal dve. A obidve sa mi veľmi páčili, teda osobne musím povedať, že obidve spĺňajú takéto kritérium, že zverejnenia. Takže budete od neho vidieť teraz dve hry po sebe, každopádne dve solo videjka. A pre všetky ostatní, ktorí ste poslali replaye, pozeral som ich, pekné hry ste dali, len teda pokiaľ je to niekde hlavne z Rankedov a podobne a je tam, ja neviem, 3-4 kily alebo s krížnikom je tam v podstate 100 tisíc niečo damage a da nejaké base experience závratné, nič podobné, tak ako je to síce, hovorím, nadpriemerná hra, ale nie je to hra typu, že človek by to chcel rovno komentovať, pretože ako treba, aby to bolo trošku ešte o kúšťok lepšie. Ale podľa toho, čo im posielate, tak ako dobré hry máte, len tam chýba ešte trošku taká tá trošku toho šťastička, že v podstate máte dostatočný počet enemákov, ktorí sú ochotní venovať vám HPčka, máte dostatočný počet vlastných ľudí v týme, ktorí vám to nechajú a nevyžerú a tým pádom sa to tak nejak spojí, tá kombinácia toho a vy tým pádom akože viete dať nielen akože super dobrú hru, ale takúto hru, ktorú dáte fakt, že raz za pár mesiacov, alebo raz za nejaký časový úsek, aby to zase nebolo úplne, že denná hra na klasika. Zaozme netrafili, škoda. Škoda. Ale páči sa mi ten štýl, že ako ideme a full speed, to ja mám tak rád na tejto lodičke. No ja musím hlavne povedať, že teraz akože veľmi mi uľahodil Uja Hunter, pretože jednak buržuň. Buržuňka je jedna z tých mojich hodne obľúbených lodičiek, presne z toho titulu, že tá loď je proste, pokiaľ je hraná správne, z môjho uhla pohľadu správne, to znamená, v žiadnom prípade nestojím, nekempím, proste idem dopredu, využívam ten francúzsky motor. Ešte kúšťok dopredu to chcelo, nevadí. Využívam tú rýchlosť tej lodičky, tie diela nie sú najsilnejšie, to znamená, to, čo ja sa snažím spraviť s tou bitevkou, je to, že sa chcem dostať niekomu na broadside, to znamená mať ho z dobrého uhlu, tak aby tie diela mali zmysel. Na to je tam ten reloader, pokiaľ mám niekoho vyuhľovaného a podobne. Úplne s klidiankom prepnem na hečka, na miesto APčiek, pretože ako som spomínal, tie APčka nemajú takú príraznú silu, nemajú takú penetračnú silu, aby som teda to hovoril správne lodičkársky. Takže pokiaľ to niekto hrá týmto štýlom, takisto ako si predstavím hranie Žambarta, tak tým pádom veľmi, veľmi rád robím tie replaye, pretože väčšinou fakt tie replaye rovno obsahujú ten herný štýl, jednak ktorý sa mi páči a väčšinou sa k tomu aj dostaví vždy dobrý výsledok, musím povedať. Takže milé rád sa na takéto niečo hlavne aj pozerá človek. Je to proste paráda, to je taký ten opis, ako keď máš hrať proste hranie s nejakou loďkou, nejaký ten herný štýl ťa fakt baví a je to jedna z tých vecí, ktoré ja vám hovorím teda pravidelnejšie, že teda pokiaľ vás baví nejaká loď, nejaký herný štýl, tak to hrajte. Pardon, treba si nájsť proste v podstate v tej hre vždy taký ten moment, ktorý je pre vás proste potešujúci, pretože dobre to viete, na tých streamoch je to aj vidno teraz. Pokiaľ ten váš tým je taký akože
aby som to úplne nenadával ako na Twitchi, to si necháme tie vulgarizmy na Twitch. Pokiaľ fakt ten váš tím je taký jednoduchší, hej, nazvime to takto, tak pre vás je v podstate fakt lepšie vždy v tej hre si nájsť taký ten svetlý moment toho, čo chcete vlastne robiť, tá repa je zjavne AFK. Tam by bolo dobre prepnúť hečka a upaliť ju. To by bolo úplne ideálne, alebo sa zbaviť prvého kremla, ono je to v podstate jedno, ale na tej repe by bolo asi zjavne zadarmo damage. Hej, to znamená, proste keď aj napriek, poviem to takto, akože úplne svinsky, poviem príklad, máte radi Smolenska, Thunderera, Conquerora, nie nejaký hečkový spamer, originálny, pekná rana. A viete, že v podstate vďaka tomu hečkovému spamu nemusíte riešiť veľmi penetrácie, nemusíte veľmi riešiť ten priamy damage. Ono vám v podstate stačí, aby tie loďky horli, kdežto ešte, poviem, Conqueror Thunderer vás odmenia tým, že to má tak silné hečka, že to, samozrejme aj ten základný damage tam je proste veľký. Pokiaľ v podstate splňajú tieto loďky, ja neviem, vaše tie kritériá, že keď už neviete, čo máte hrať, tak toto si zoberiete a minimálne aspoň tých ľudí upalíte a máte proste z toho dobrú náladu. Tak to proste hrajte. Absolútne bez hečka už sme prepli na tú repu. Výborne, perfektne. Takže úplne kľudne to hrajte. Jako tam absolútne není nič, prečo by ste sa mali akože chytať za hlavu, alebo hanbiť, alebo niečo. V podstate hrajte to, čo vás baví. A to, čo viete, že aj napriek tomu týmu, že možno nemusí byť najlepší, tak vy si, ja neviem, dajte si taký ten nejaký, ono to možno znie divne, ale dajte si možno taký ten nejaký, ako keby ten cieľ, že OK, tak nevadí, že prehrám, ale povedzme, ja som si nastrelám tých 100 000 damage každú hru a v podstate urobím si tú stovečku a mám pokoj. Hej, že síce ten win rate nebude, ja neviem, 90%, ale tak ako, pozri sa, tu si proste pofarmím niečo, možno dám kilíček 1-2, no tak nech ten tým prehrá, čo ja som si zahral svoje, ja som si to odrobil, hej. Ako není to úplne možno najlepšia rada, čo sa týka teamplayu, pretože však veľa potom takých hráčov stretneme hore, ktorí fakt akože vykempení do konca hry a mu je v podstate v tej chvíli asi jedno, že či ten tým prehráva, vyhráva, on si proste ide svoje na damage a je to vidno fakt na hlavne tých top klanoch, ktoré kde uvidíte ultrafialové účty a zistíte, že v podstate tak fialové účty by fakt máte len vďaka tomu, že v podstate je to vyfarmené doslova. Aj tí ľudia sa sústredujú na to. Ale toto bol skôr odkaz práve na to, že pokiaľ dostávate poslednú dobu tak ako ja, alebo ako aj sme hrávali cez týždeň, že dostávate fakt bohužiaľ týmy, ktoré veľmi buď nespolupracujú, alebo skoro spolupracujú s enemákmi a veľmi radi sa im obetovávajú tí vole, ak keby za to čakali nejaké požehnanie Bohara, alebo Poseidona, alebo neviem čoho všetkého, pretože to, čo dokáže váš tým priniesť za obete v tých hrách, to je až neskutočné, kámo, to ja si myslím, že Majové, Aztekovi a všetci ostatní by boli za takéto obete radi. Niekedy je to fakt až nepochopiteľné, ako tí ľudia dokážu v podstate v tej hre rozmýšľať, alebo skoro nerozmýšľať a absolútne nevnímať situáciu, minimapa úplne vypnutá, vypnuté názvy lodí a podobne, tí ľudia netušia vlastne do čoho idú, do čoho plávajú, čo je pred nimi, nepoznajú oni tie lodi, oni nevedia, že nejaká loď má sekundárky, oni netušia, že nejaká loď má hydro, že niečo má radar na 10, na 12 km. Potom vo výpise zistíte, že vlastne dojde takýto nejaký šlífen, ktorý si v podstate prejde dopredu a dobre, v tejto chvíli možno to tak nedopadlo, ale dojde tam šlífen, v podstate prepušuje to, pozabíja tam nejaké dedečka alebo gekačka a podobne. Dojde tam demoj, niekto sa diví, že prečo furt je na radare, no a je tam na radare nie len 5 sekúnd, lebo to není Petro, ale je to demoj, čo má radar veľa dlhší. Hej, ja vojdem mu do toho radarangeu, takže bohužiaľ, stretávame sa aj s takýmito vecami poslednú dobu dosť často. Preto hovorím, že pokiaľ ešte máte mať radi túto hru v nejakom momente a v nejakých aspektoch, tak treba to v podstate riešiť tak, že nájsť si taký ten svoj herný štýl, tú lodičku, ktorá vás baví, alebo tie lodičky, ktoré vás bavia, a proste hrať to úplne bez hanby. Ja som sa poslednú dobu fakt akože hodne zalúbil práve do lietadlových lodí. Nehrávam ich zas až tak často. Je pravda, že keď som aj na streame, tak to nie sú streamy, že by som tam 2-3 hodiny hral lietadlovky.
Väčšinou cez víkendy hrám dosť často, lebo tak veľa ľudí to nechce lietať v našom klane a na tie námorné bitky, takže sa mi tie lietadlovky tam ujdu celkom slušné, slušná porcia lietadloviek tam je. Čož ma teda asi tiež dneska čaká z druhého účtu, keďže z hlavného som to vyjazdil. Teraz sa ešte dorábajú plus samozrejme misie, toto na toho Demoina. Vyzeralo to dobre, škoda toho ostrova, tam by to mohlo byť krásne pod tým uhlom. Takže to je len taká ako taká rada na nedeľu, že proste hrajte to s kľudom, hrajte to pre zábavu, pre tú grafiku už na niektorých mapách a tie HD modely tam sú pekné. Takže pokiaľ niečo hráte, tak treba to hrať tak, že pohodinda, lahodinda a netreba sa stresovať. Stres prenechajte nám na Twitchi. Myslím, že my sa tam vynadávame dosť. Hlavne keď dojdú takí pacienti ako Kočičák alebo podobne. Prípadne Pašov a berú si už teda menej, ale ako myslím, že tí vykvičia dosť za úplne všetkých na svete. Tí sa sťažujú ešte aj na to, že voda je mokrá, takže to je klasika. Takže toľko pozitívna rada na úvod videjka, kým sme to teda akože zahájili frontálny útok na nepriateľa. Vidíte, ako to dopadlo, že celá tá ľavá strana v podstate pod tým C-čkom, ako bola absolútne nekrytá, ľavá strana z pohľadu spawnu domáceho týmu. Absolútne nekrytá, tam proste nemáci prešli jak dohorúci nož maslom. Úplne bez hanby, bez problémov, došlo do našej šlifen so sekundárkami, torpedami, so všetkým. Samozrejme, chvála Bohu, šlifen mekýš, takže vidíš hydro zapnuté a šlifen pôjde srať po tomto výstrele, krásne, to bolo presne vidno. Výborne, výborne. Tak 123 kúsky. Do toho vidíš, že enemácké a má to... To proste môžete rovno si takto pozrieť. Enemácké a má to pozí sa na jeho polohu na tej mape. On v podstate, aj keď ten jeho tým pušoval, tak on sa otáčal úplne opačným smerom. Je to v podstate... To je taký ten, že farmár hľada ženu. To je to, čo hovorím, že na jednej strane je to akože zavrhnutia hodný herný prejav, pretože ako ty ako bitevka full HP nepomôžeš tomu týmu a len si v podstate snajpíš a farmíš a podobne a tým pádom ten tvoj tým úplne zbytočne v podstate má minus jedna loď, ktorá absolútne nehrá ako keby týmovo. Krásny, to už keď strieľal bolo vidno, nechcel som predikovať ako to dopadne, ale už to bolo tak nejak vidno. Tu spávame zbytočne torpedo od Schlieffena, to sme sa fakt mohli vyhnúť tomu torpedu. Už nemáme reloader žiadny, už sme všetky vypotrebovali, ale tak 4 kg 140 zatiaľ, tak je to fajn. Jamatko takto čelne asi ne, to by som asi išiel hečkami a snažil sa mu dostať do broadsideu a odpaliť ho. No ale každopádne, vieš, zase na jednej strane Jamatko si môže nafarmiť jednak svoj damage, hlavne pokiaľ teda rozdá ten damage tej vzdialenosti do tých správnych ľudí, to znamená radarové križníky alebo niečo, čo fakt robí bordel a dokáže to z tej vzdialenosti pozabíjať, tak tým pádom v podstate Yamato si nejakú tú svoju úlohu splní. To, že nepoužije HPčka na nejaké tankovanie, to už v dnešnej mete vidieť, ako bitevka ide dopredu a tankuje damage za to, aby teda ako tie dedečka by to mali spotovať v reále, by to malo byť tak, že torpedoborec spotuje. To znamená, svieti, prípadne kepuje, je podporovaný krížnikom, alebo krížnikami nejakými, ideálne nejakým radarom alebo niečím, čo by teda to DDčko dokázalo ochrániť alebo protiletová palba a podobne. Čo by to DDčko akože fakt mu takzvané mu spravilo ten príklad, jak v balónce. A úplne ideálne, keď je za tým kúsok za nimi v podstate bitevka, aby tá bitevka bola práve tá, ktorá v tej chvíli, keď to vlastne DDčko nesvieti, pretože ono nemá prečo byť spotnuté. Ten krížnik takisto nemusí svietiť, pokiaľ nepáli na reload. Tak tým pádom tá bitevka je tam na to, aby tá palba sa sústredila na ňu a tým pádom aj to DDčko dokázalo v podstate správne to potrpiť. Krížnik dokázal si počkať na ten správny výstrel, prípadne to upáliť a tá bitevka to má nejak proste potankovať. A dnes je to skoro o tom, že väčšina biteviek je tak zakempená, strela to na maximálny dostrel. Prípadne ešte plus lietadlo, že je to až nechutné. Takže, no, už sa blížime pod tým uhlom, už, ešte kúšťok. Ešte kúšťok a to Jamatko pôjde akože hodne nechutne, no. Chvíľa pravdy. Ne, lietadlovka Jamato, tak. Dobre, Jamatko krásne, teraz nám to Jamato uľahčilo. A Jamatko papíky pá. Zadné delo, zarovnané. Ein, zwei, drei. Bum. Jo, je to tam. Je to tam. Perfektos.
Aj keď teda osobne malá, len taká malá rada do budúcna u Hunter, ale len taká akože miniatúrna. V prípade, že zrovna sa drbeš na Yamato, alebo teda ideš na nejakú takúto fakt akože extrémne silnú bitevku s dobrými delami a ty si mekíš v tej burgini, alebo buržuni, to tretie dielo nepotrebuješ. Ako fakt stačilo len pred ňou, mal 20 000 HPček, tam nebolo, ty si nepotreboval mu zobrať mu 70. Tebe stačilo byť, trošku sa snažiť akože potlačiť ten uhol smerom vona. Byť tam len na čumák na tie predné dela, pretože ako tam to bolo, že LTT, hej, ako neostávalo ti veľa HPček. Ako výsledok, áno, dobre, super, fajn, ešte sme neskončili samozrejme, ale ako do budúcna, hej, to Yamato ťa mohlo reálne zabiť, tak nebolo by to dobré, ako, a nebol by z toho replay. Bolo by sa so pekná hra, keby si zomrel aj teda reálne. Aj predtým Yamato musí mal dobrý výsledok na 10-kovú bitevku, samozrejme, obzvlášť teda, že buržuň a pekný herný prejav, že ideš dopredu, tak to má byť. Ale vidíš, vďaka tomu, že si nezomrel, takzvané nelovíš keble, tak nelenže máme Krakena skoro 200, ale ešte máme pred sebou samozrejme lodičku, ktorú si tu môžeme pofarmiť. A to my samozrejme chceme vidieť. Veľa damážu a veľa kilov. O to nám ide. O to nám vždy išlo. No, tak 200 máme doma. Imoman ešte zabil fightera v Yamate. Lol. Je to som nieký kamo. Fighter, invader, všetci to je. Ale dobre, Hunter sa do toho neráta. Dobre, Hunter je ako... Huntera do toho rátať nebudeme. Joj, no toto si myslím, že toto bude ten kill číslo 6 rovno. Niu. Ešte nie, lol. Lol, tak toto bola veľká smola. Toto bolo také trošku horšie RNG. Imelman tam našiel normálne kamo kopec, kde sa dokáže skovať, tak ja odpadnem. Tam je vôbec taký výbežok, kde sa dá reálne takto skovať lietadlovka? Koľko zna, je to možné? To som o tom ani nevedel. Na, konečne. Tak toto je ten šiestý. Na to sme čakali. Teda ja som na to čakal. Užev na to. Takže... Sice damážovo 217, čo teda by sa dalo pokladať, že mali sme aj väčšie damáže s buržňou, ale zase 6 kg po dlhej dobe, niečo pekne vydané. Pekne urobená hra, proste išiel dopredu, nebal sa toho, použil to, čo mal použiť, takže není o čom. 2,5 bez expov je také akože slušne označené to, že teda zahral si to, čo si zahrať mal, takže gratulka. Yamato 55, Hindas bol krásny, bože, tie citadelky dobrodce, to boli super. Repata bola AFK, takže to máme damage zadarmo. Miliónik zarobenia, dokonca Uwe Hunter poslal ešte aj to ako urobeného kapitána. Filip Abony, to je ten špecialista francúzsky, takže vidíte, ako to má poskladané, to znamená menšie hranie adrenalín, otáčanie veží a prebíjanie granátov, Reloader Expert Morečiek, to tam nazýva, aby mohol meniť hečka a pečka podľa libosti a na polovičnú hodnotu času, takže pekne on, dobre on, môže bejt bejku. Ja si myslím, že hneď takto z úvodu, tu nemáme čo, pekne, fakt pekne. Toto sú také tie hry, kde človeka to proste normálne ťa teší to, na čo sa pozeráš. Úplne super. Ďakujem pekne za buržuňu. Veľmi krásne. Veľmi, akože. Takto nejak vám všetkým želám, aby vám tie hry išli. A samozrejme, Uwe Hunter poslal ešte jedno video. A na to sa teším teda ešte viacej. Aktuálne. Takže to si urobíme hneď teraz. A tak. Takže díky za buržuň. A ideme na tú dvojku.